Ako chlapec vyrastajúci v rodine plnej lásky a pochopenia zažívam ťažké obdobie môjho bytia, bez možnosti odhalenia príčiny zmyšľania ľudí, šíriacich hodnoty nenávisti a strachu. Obavy z verejnej prezentácie osobnosti, z bytia samým sebou. Vrcholia spoločnosti dýchajúcej fašistickou ideológiou, ktorá v základoch rúca dlho stávanú slobodu. Podstata voľnosti stráca svoj význam pri každom nádychu hrozby obmedzovania voľného prežívania, v 21. storočí strapného aspektu farby pleti, náboženského presvedčenia, sexuálnej orientácie alebo gender ideológie. Nenaplňuje ma pocit rovnocennosti, osobnosti, ktoré je umožnené bezpečne prejaviť svoj názor a byť zaň plne sociálne rešpektovaný, tolerovaný a akceptovaný. Neprizerajme sa na pád slobody, ktorá bojuje z posledných síl a zaplňme srdcia seba a svojich blízkych nádejou a dobrom. Veďme sa k empatii či vzájomnej úcte. Šťastie mladej generácie, mojej generácie, treba budovať od základu, aby v nás prebývala nádej, že násilné prejavy dnešnej doby budú razom prejdenou nočnou morou.